Vzali mu identitu, spomienky a celý život. Ale on chce všetko späť. Nech sa voláš akokoľvek, priprav sa na veľké prekvapenie. Ty nie si ty, ty si ja. Nejakí chlapi ma chceli zabiť. Súvisí to s Marsom. Vymazali tvoju identitu a implantovali ti novú. Tak, ja nie som ja. Kto vlastne som? Tajomstvo je ukryté v čiernej diere, ktorej hovoríš mozog. Tvoj život je len sen. Buď rozumný. Sme predsa manželia. Ber to ako rozvod. Si len hlúpy sen, ale všetky sny sa raz skončia. Total Recall. V piatok o 20.15 na Dajto.